Ok, čo sú dneska, to som ja a rozhodol som sa, že keďže som chorý, tak v posteli sám, mám tu knižku, papier a mám tu len tieto 3 farby a niečo musím nafarbiť z toho, takže to vystrihnem. Takže nakreslil som proste niečo takéto, hej. A teraz tam takú challenge, že za ten zbierač budem musieť niečo nakresliť na nový papier, takže je na to. Tak, môžeme začať. Takto a idem teraz. Tak, aj mám tu už aj fialovú. Ja viem, je to úplne hrozné, ale tak ja musím narýchlo, pretože už som na minúte 36. Tie fixky sa ešte k tomu na nič zatvárajú. A oranžová, teraz to musím upraviť. Tak ľudia, ja viem, proste vypadá to úplne hrozne, ale tak som chorý a ešte to musím na čas. Poď, stiham. A ešte k tomu mám 2%. Ja. Tak, stihol som to v čas, hej. Takto to vypadá. To bolo všetko a ču.